Plánujete spolu svadbu? Ak áno, tak na Slovensku alebo v Dubaji. A čo keď to nebude ani jedna? Čo keď to bude úplne iné miesto? Jasné. To mi nerob. Iné miesto? Vy naozaj urobíte takýto šok pre celú spoločnosť? To nerobte. Tak to úplne mení situáciu. Že by to nebolo ani Slovensko, ani Dubaj. Nesranduj. Miesto. Jasné. Určite padla aj táto téma, priznám sa. Priznám sa, milujem. Proste Adrián povie po každej vete, že priznám sa. A ešte strašne rád slovo možno. Priznám sa, že možno padla aj táto téma. Priznám sa. Vždy. Myslím si, že ešte je veľmi skoro. Plánujete rodinu spolu? Tak keď plánujeme rodinu, tak spolu. By som to povedala. Určite, áno. Áno, obaja sme akože tak nastavení, že by sme Priznám sa. chceli rodinu, chceli by sme deti. Priznám sa. A Priznám sa.